To je taká istá. Áno, ako sa to volá takáto? Vidíš, dole ide žableta. Áno, a my máme otvorenú, sa nám to tak viac páči. Máme, jak páči, že máme otvorenú. Ešte želajva. Čo mám, že leva? Vedie. Cesta. Baba Loko, kúkaj do kamery. Kristýnka, dneska to začalo dobre, no, nechcem pripomínať. Nepripomínaj. A toto nie je až taká vysoká lanovka, že? Toto je taká jedna z najnižších. Čo to tam bude, Kristýnka? Čo to tam budeme zbierať? Budeme takéto zvieratka chodiť, budeme chodiť pozerať zvieratka, potom je tam nejaké jazierko. Tam bude aj jazierko. Jazierko tam má byť tiež? Ja som to dneska moc nenaštudoval A tom teda. jazierku, že by sa malo dať... Dneska ísť mama na organizuje. Mama organizuje. Čo? Na lodičke? Želo, počulo si?